Esencie jary. Tak nazvala svoj jarný koncert Základná umelecká škola v Žarnovici, s ktorým sa predviedli rodičom vo štvrtok v kultúrnom dome. Už vo vestibule prítomných vítali práce žiakov výtvarného odboru. Na javisku sa potom v 1,25 hodinovom koncerte prezentovali žiaci hudobného, tanečného a dramatického odboru. Celý program bol rozdelený do niekoľkých blokov. Ľudovo-slovenský blok, blok mamičkám, blok láska a tanečný blok. Celý program bol prepletený aj vystúpeniami či už mladšej kapely alebo kapely starších žiakov. Na záver si spolu zahralo 20-členné gitarové zoskupenie pesničku Karola Duchoňa. Keďže ale na poslednú chvíľu ochorel spevák, nahradil ho a odspieval jeden z rodičov, Ľubo Kaliak. Zostrih z celého koncertu si môžete pozrieť budúci mesiac v rubrike Nekomentované.